Riverside, motherfucker. Čus ľudia, vítajte u nášho prvého vlogu na channeli Ama Vlogs. Ja som Andri a toto je Martinux, ktorý sa nechce zatiaľ odhaliť a ja tiež. Ale teraz sa odhalí Martinux, ukáž svoju tvár. Tak všetko to má začít. Dobre, počkaj, ja mu to musím strhnúť. Toto je jeho legendárna kapa. Áno, toto je Martinux. Úplný dement. Ja sa ukážem potom a sme v Topolčanoch, v našom rodnom meste. A tuto máme, dúfam, že to nebudem môcť fúkať do mikrofónu, ale tu máme našu, áno, nefúkaj tu, tu máme našu paliarňu, oného, pilín a tá produkuje energiu. A tu je nie kúsok Topolčian, ale je to len kúsček. Áno, Martinuxová ruka. No a Betánska Mara to je také nižšie jazero, ale vodná nádrž, taká menšia. Do druhého dementa uvidíte na tej podstatnej Betánskej Mare. Nie, uvidíte ma možno aj za chvíľku, ale Betánska Mara, tak to je také menšie jazerko. A tam ideme a je to asi neviem koľko je to, takže budeme to riešiť tak, že budeme to aj strihať. Akože chvíľku. Tak, ja tu nemám nožničky, tiež tak to urobím a to sa tak cvakne. Áno, to sa tak cvakne. Vidíš, to je dobrý nápad, takže Je porno. tak a nie je tam porno časopis, nie. Tak, dobre. To je dobré, lebo to je neslušné. 18 plus by sme to museli zase... Áno. 18 plus bude. Kaktusy! Áno, máme tu topolčanské kaktusy. A la kamula. To je oné, masnožravka obec. Tak a... teraz... Áno, presne tak. Teraz si momentálne bude menší strih a dáme kúsok asi timelapsu, ale uvidíme a... Alebo to, nie, skôr to budeme riešiť pomocou strihov, že o chvíľku sa vám ozveme. Čo by sme chceli povedať? Na tomto channeli budú predovšetkým iba vlogy. Som mnou s Martinuxom a budeme preberať rôzne témy. Uvidíme ešte čo. Napríklad Martinux môže zmieniť niečo, čo budeme preberať. Čo ja vidím? Hlavne bude unboxing z AC4 a to bude, ale to bude až neskoro. Tu bude so mnou tento a asi to bude točiť Dagon. Toho nepoznáte. Pokiaľ nesledujete náš channel Ama Gamers, tak nepoznáte Dagona. Ale hlavne to nebudeme posielať kamarádom, lebo to bude pekná hovadina. Á, to je jedno. Dobre. Šípky, máme tu šípky, prvé jesenné šípky. Ale netrhaj ich, hej, a ty oni. Tu máme šípky, počkajte, ja to... Chcem ukázať, čo je to šípka, to je také červené a robí sa z toho šípkový čaj. A je fakt dobrý. A tu je Martinux. A ideme a... Po týmto stromom, čo je tu? Spravíme strih. A potom sa ukážem v ďalšom vstupe ja. A ďalšie šípky, tam vzadu, tuto vzadu. Je ich tu už dosť, ako vidím, ale nikto mi k ním sa ako dostať, nestaje to tuto. Ale to není. A tuto máme kukuričné pole. Môžeme niekedy spraviť výpravu cez kukuričné pole. A toto bude séria výpravy s Andrim a Martinuxom, že? Alias Drgisom. Ale Meloník máš vždy. Doma. Si môžeš papkať doma. Dinku. Chcem sňať do dýni. No dobre, takže... Veľká cesta za nami, ty vole. Áno, ukážem vám dozadu, že jak to za nami vyzerá. Polka cesty, ešte takáto istá nás čaká. Ešte dosť, takže... Učíme sa s vami a uvidíme sa pri ďalšom strihu. Čiže, hovno vidíte, že my hovno prešli a chill. Ochrachal som Andrimu, to je prasnúte. Áno, a nie, ešte nie. Teraz sme prešli kúsok. Áno, to som ja. A to je Andri. Ahoj. A prešli sme kúsok. Asi po polku viac, než sme prešli predtým a... Boli sme na rastisti.
Áno, teraz sme na ceste nejakom má. Aha, to je hotel. Tu je nejaký ultra hotel ružový. Hotel Zara. 8 hviezdičkový. Momentálne prejdeme tu cez most asi. Tu sme tu. Tu je hlavná cesta na chvíľku. Oh, A tady pôjdeme tam taký val a tady sa dostaneme na tú Beďanskú Maru. Bude to asi dlhší vlogísek, ale vlogísek. A tu máme ďalšie nejaké plody. Naši typne, rybušte ho tam, tejto. čiže, čo budeme potrebovať dnešnému jedlu? Jedovaté bobule, z ktorých otravíme našich nepriateľov. Áno, presne tak. Vidíte, krásne maďarské hovedzie, a počka, to hovedzie ani maďarské to není. Fuck you, bitch. Dobre, poďme. Opäť kaktus to Tu je polčia. naše prekrásne pole. A to máte všimnúť. Dodrbané. Čo mám s rukou? Nie, náhodou. Andrej si... Náhodou som si praskol kost, náhodou. Ale Andrej to a bachol si ruku o stenu. Áno, o zem, nie o stenu. Na zemi, ale no tak. Čo už? Kasi jde to dom. Áno. Nie, to je reklama, to nemôžeš takto ty. Ja jo za... Je tu vláka ona mi, reklamná firma, YouTube nám ešte neplatí, tak sa kľudní kamarát radšej. Dobre, Andrej to potom vypípa. Áno, nevypípam, ale... Krásny most na tom moste, ja to stopnem, ale už ma bola ruky. Hej, ty si aký fajnový, tak si to chyť do druhej. A dáme ešte chvíľku tuto. A čo by sme prvé preberali? Možno sa vyskytne ešte aj ďalší channel. Jožo Ďalšie Vlogs. 2 channely možno. Jožo Vlogs. Takže tak, Jožo Vlogs, to určite. Možno nejaký existuje, tak nerob reklamu. Pochybujem, že existuje Jožo Vlogs. Jožo Vlogs. Áno, zdravím Joža. Alias Doda, lebo Joža voláme Doda. Dodo! Ideme do mesta. My za mestom. Normálne nekokcem, takže. Kabel. Moje nohy. A Andriho nohy. A jeho ksicht. A môj ksicht. A jeho ksicht. Neviem, či ťa bolo vidieť, ale... A jeho sexy telo. Píp, dom. Áno. Píp, píp, dom. An- Takže, Deko dom. Tu sa trase. Pipi. A dúfam, že sa vám to moc netrase. Ale to by nemal. Kvalitka by mala byť celkovo dobrá. Zas sa mračí, tío. Že zás furt je tam mračené. A ideme tady do... Taká tyč, ktorú nepôjdeme, lebo je tam zábrana, ale keby nebola, tak nie je to tyč. A tu sú pani cyklisti. Saganovci mladší. More bike, normálne. Dobre bolo, my sme tady to išli piatok. Či? Niečo, Neviem, čo je dneska. piatok to bolo. Nedela, áno, piatok. Skoro nás razil vlak. A nie, nie, pred piatkom to bolo. Sme boli starí mami. No my ideme po Kolanicách. Čo je to? Tuto Andri stihol zísť, ja som to skoro nestihol. Martinu sa skoro zrazil vlak. Dobre. Ty Nemám zase reklama, nevidíš? Tam na aute bola reklama. Čo mám to auto zostrediť? Na ten pláž. Presne tak. Dobre bole, takže taký menší strich, tío, lebo už ma to nebaví. Áno, tu bude strik. A uvidíme sa? Uvidíme sa. Už kúsok ďalej, takže strich. Ta-ta-ra-ra, ta-ta. Vstupu vyprav a dnes ideme, ako sme už hovorili 100-krát a o 1000 na Beďanskú Maru. Mám si prestávku. Áno a sme tuto. Vlak nejde. Dekodom. Tempo supermarket Coop jednota. Neviem na čo to robím, ale je to. Minulej. Auta. Ja ako Bear Grylls vyskúšam, či vyborujú kolanice. Áno, akorát povie vlak a pretití hlavu, čo? Nerad chodím po týchto. Pozor. Máme na tieto kolanice zlé spomienky. Nevyboruje nič, hádám nech nepôjde. Pôjde si. Už nekráčať. Alebo zliezť dolu rýchlo. Lebo sa bude opakovať história. Auta len zastavujú. Dobre, zastavujú. Zatiaľ. Kamo, ale stavím sa. Ty vole, ak sa to zase stane s to, čo minulé, sa zblázním. Toho nebudem točiť, budem točiť pred sebou. Lebo už nám to tak ktorý raz išiel vlak. Nebolo to vôbec príjemné. Ale teraz sa trochu prebehneme.
A sleduj auta ty pred nami. A choď, utekaj. Utekaj rýchlo. Čo? Auta stoja? Nestoja auta, ale stojí za... Také lagovanie. Tak, točíme GoPro. Netočíme z GoPro, točíme s môjim mobilom. Stoja auta? Nestoja. Bež rýchlo, už je to len kúsok. Bež! Hej, rýchlo. Nie, ale idem po koleniciach. Už zase by nás stretol ten ručný vodičak, už by ho šláhlo. Fajn. A teraz kade dolu? Chvíľku po kolenice. Fajn. Sorry za trasenie. Kde ideš? Tak je to dolu. Na tento bal musíme ísť. No a? A je to dolu? Aha, jop. Ty tady to chcel ísť minulé dolu, tak čo chceš? Tak je to, poď rýchlo. Takým nás prejde vlak. Tak sa musíme dostať dolu. A je tu žihlava. A som dolu! I like it. Dobre. Mancové zašpíme topánky od jakého humusu. Teraz sa pozrieme, jak Martinus schádza dolu po stráni. Ha. Jaj, to fakt to skákanie kamery na kolenicách. Sa ospravedlňujem, ale nerozkráčam po kolenicách, keď viem, že môže ísť fakt chyto. Normálne to chytie sa to rýchlo. Ste mohli chvíľku vidieť v zem. Jo. Kameru tu moju rybu. Padaj predo mňa. To si zober kameru. Daj mi kameru. Jo. A Martin už beží. Princezna Martinux. Keď je kráľovná gamer, tak ty budeš princezna Martinux. Ideme. A potom to ale to bude nepríjemná cesta. Pôjdeme po ňom asi pol hodinu. To si Maďar. Čo som? Nepríjemná cesta a pôjdeme po ňom. Čo už? Tuto prebehneme cez cestu a pred cestou to strihneme. Áno, zdravíme Adama Jichu. Ak by to niekedy niekto z vás to mohol mu vyriadiť, že ho zdravíme. Adam Jicha si boss. A končíme. Takže sme tu. Je tu pekne. To musím povedať. Je to koniec našej výpravy dneskajšej. Takéto výpravy budú každý týždeň a budúca bude na rameno pri Topolčanoch. Je tam pekne. Môžem čumiť, kde chcem. Je tam pekne. No, hej tam vlastne pampelička. Áno, presne tak. Pedrová pampelička. Jop, a toto bude koniec a ešte sa uvidíme dneska u nás doma. Ešte vám to tu ukážem. Na záver možno dáme nejaký challenge. Challenge napríklad. A videl malo nejakú a som si zase trhol flašku. Jop, mám challenge. Čo? Pre mňa to bude ťažké jak prasa, a pre teba to bude ľahké. Nevadí, challenge si vymyslíme u neho doma. Nie, challenge bude tuto. Takže ukážem vám to tu. Vole, challenge až teraz? Jop, challenge bude teď. Challenge Takže bude... u teba doma budeme jesť cesnak, ale no dobre. A u mňa doma bude tiež challenge. A neviem, či ho... Budeme jesť cesnak. Možno. A čo to tu letí nám? Nedalo. Asi nič. No dobre. Takže, tuto Martinux je prvý. Poď sem, hej. Polož tu sem, aj tak ju nebudeš teraz potrebovať. Musíš previesť okolo celého tohto zábradlia až na tú plošinku. Zvonku. Musíš ísť takto proste. Ako by sme to tak vesali. Takto a potom sa držať a držať a držať a držať. A sem. A sakto, takto, tak. Nie, to je dobrý challenge. No a, to je challenge. A to je
challenge. Nie je nebezpečný. Čak keď sa budeš držať ruka, víš, čo sa ti stane. Ideš. Odlož si radšej veci, aj kľúče. Keby si náhodou trošku zmokol. A idem Martinuxova challenge. A drž sa tam poriadne potom. Nie, že sa tu skýdaš a ja budem mať problémy. Je tam malá voda, takže keby tam padneš, tak si pekne dorantáš nohy. Môžete vidieť, že je to tu krásne. Epic. A tu zase Martinus. A ide. Len musím držať ten mobil pevne, aby sa mi nezondil. Aby som sa ja nezondil. A on ide. A to na hovno challenge. Áno, ale ja ju nebudem praktikovať, lebo mám jednu ruku zranenú. Keby chceš, ešte môžeš skočiť na to, za tebou na to, ne? A ideš, poď. Chytajú tu ryby, pani rybári, tam vzadu. Ale Martinuk sa má dostať až sem tuto a to môže už previesť. Hlavne sa nezondí, kamarát, nezondí sa. Aha. Poďte na jeho nohy, jak sú. Teraz potknem, lebo je tu schodiček. Tak. A je tu a môže túto prejsť. Môžeš vojsť. Ešte padne. No tak. Toto bola dnešná challenge dnešnej výpravy. Alebo ešte nie sa dnešná challenge dnešného vlogu. A učíme sa s vami z tejto Bedzanskej Mary. Ak sa vám toto videjko páčilo, môžete sa nechať like a určite dajte aj odber. A týmto sa s vami lúčim. A uvidíme sa pri ďalšej výprave, ktorá bude tento týždeň, takže... Riverside, motherfucker.